Zlý prípad pruhov. Písané a ilustrované od Davida Shannona. Camilla Cream milovala fazuľu Lima. Ale nikdy ich nejedla. Všetci jej priatelia nenávideli fazuľu Lima a ona chcela zapadnúť. Camilla sa vždy obávala, čo si o nej myslia ostatní ľudia. Dnes sa trápila ešte viac ako zvyčajne. Bol pôvý deň v škole a ona sa nevedela rozhodnúť, čo si obliecť. Bolo toľko ľudí, na ktorých bolo možné zapôsobiť. Vyskúšala si 42 šiat, ale žiadny sa jej nezdal celkom vhodný. Obliekla si pekné červené šaty a pozrela sa do zrkadla. Potom zakričala. Jej matka vbehla do izby a ona tiež kričala. O moje nebesá, zvolala. Si úplne pokrytý pruhmi. To bola určite pravda. Camilla bola pruhovaná od hlavy po pety. Vyzerala ako dúha. Pani Krémová nahmatala Camillino čelo. Cítiš sa dobre? Spýtala sa. Cítim sa dobre, odpovedala Camilla, ale len sa na mňa pozrite. Vráte sa hneď do postele, prikázala jej matka. Dnes nepôjdete do školy. Camille sa uľavilo. Nechcela zmeškať pôvý deň v škole, ale bála sa, čo povedia ostatné deti. A netušila, čo si obliecť s tými bláznivými pruhmi. To popoludnie prišiel doktor Bumble vyšetriť Camillu. Veľmi neobyčajné, zvolal. Nikdy som nič také nevidel. Máte kašeľ, kýchanie, nádchu, bolesti, zimnicu, návaly horúčavy, závraty, ospalosť, dýchavičnosť alebo nekontrolovateľné záškoby? Nie, povedala mu Camilla. Cítim sa dobre. Tak teda, povedal doktor Bumble a obrátil sa k pani Krámovej. Nevidím dôvod, prečo by nemala zajtra ísť do školy. Tu je niekoľko mastí, ktoré by mali pomôcť vyčistiť tieto pruhy za pár dní. Ak nie, vieš, kde ma zastihneš. A odišiel. Nasledujúci deň bol katastrofou. Všetci v škole sa Camille smiali. Volali ju Camilla Pastelka a Noc živého lízanky. Snažila sa zo všetkých síl správať, ako by bolo všetko normálne, ale keď trieda povedala sľub vernosti, jej pruhy sa zmenili na červené, biele a modré a ona prepukla vo hviezdach. Ostatné deti si mysleli, že je to skvelé. Jeden zakričal. Pozrime sa na fialové bodky. Skutočne, Camilla sa zmenila na fialovú bodkovanú. Niekto iný zakričal. Šachovnica a vzor štvorcov jej pokryl kožu. Čoskoro všetci volali rôzne tvary a farby a chudák Camilla sa menila rýchlejšie, ako môžete zmeniť kanály v televízii. V tú noc zavolal pán Harms, riaditeľ školy. Prepáčte, pani Krémová, povedal. Budem ťa musieť požiadať, aby si Camillu nechala doma zo školy. Je jednoducho príliš rozptýlená a dostávam telefonáty od ostatných rodičov. Obávajú sa, že tieto pruhy môžu byť nákazlivé. Camilla bola taká v rozpakoch. Nemohla uveriť, že pred 2 dňami ju všetci mali radi. Teraz s ňou nikto nechcel byť v jednej miestnosti. Jej otec sa snažil, aby sa cítila lepšie. Môžem ti niečo priniesť, Zlatko? Spýtal sa. Nie, ďakujem, povzdychla si Camilla. Čo naozaj chcela, bol pekný tanier fazule Lima, ale na jeden deň sa jej dosť smiali. No, áno, chápem, zammlal doktor Bumble, keď pán Cream zavolal na druhý deň. Myslím, že by som mal radšej priviesť špecialistov. Hneď prídeme. Asi o hodinu neskôr prišiel doktor Bumble so 4 ľuďmi v dlhých bielých plášťoch. Predstavil ich Krámovcom. Toto je doktor Grob, doktor Spance, doktor Cricket a doktor Young. Potom sa špecialisti pustili do práce na Camille. Stláčali a bodali, klepali a testovali. Bolo to veľmi nepríjemné. No, nie sú to príušnice, uzavrel doktor Grob. Alebo osýpky, povedal doktor Špongia. Určite nie ovčie kiahne, vložil doktor Cricket. Alebo spálenie od sohulka, povedal doktor Young. Skúste tieto, povedali špecialisti.
Každý jej podal fľašu naplnenú rôznymi farebnými pilulkami. Vezmite si jeden z každého pred spaním, povedal doktor Grob. Potom vyšli vchodovými dverami, nasledovaný doktorom Bumbleom. V tú noc si Kamila vzala lieky. Bolo to hrozné. Keď sa na druhý deň ráno zobudila, cítila sa inak, ale keď sa obliekla, jej oblečenie nesedelo správne. Pozrela sa do zrkadla a tam, hľadiac na ňu, bola obrovská, viacfarebná pilulka s jej tvárou. Doktor Bumble sa ponáhľal hneď, ako zavolala pani Krámová. Tentoraz však namiesto špecialistov priviedol expertov. Doktor Gert a pán Melon boli najlepšie vedecké mozgy v krajine. Ešte raz. Kamilu opäť štuchali a štuchali, pozerali sa na ňu a počúvali ju. Experti zapísali veľa čísel. Potom sa šúlili k sebe a šepkali. Doktor Gert konečne prehovoril. Môže to byť vírus, oznámil s autoritou. Zrazu sa po celej Camille objavili rozmazané malé vírusové guľôčky. Alebo možno nejakú formu baktérií, povedal pán Melon. Vyskočili vohnité malé bakteriálne chvosty. Alebo to môže byť huba, dodal doktor Gert. Kamila bola okamžite pokrytá rôznofarebnými škvónami húb. Experti sa pozreli na Kamilu, potom na seba. Musíme si tieto čísla znova prejsť späť v laboratóriu, vysvetlil doktor Gert. Zavoláme vám, keď budeme niečo vedieť. Experti však nemali ani potuchy, a už vôbec nie liek. Medzitým sa televízne správy dozvedeli o Camille. Reportéri zo všetkých kanálov boli pred jej domom a rozprávali príbeh. Bizarný prípad neuveriteľne sa meniaceho sa dieťaťa. Čo skoro sa na trávniku pred domom utáboril obrovský dav. Krémy boli zaplavené všetkými druhmi liekov od psychológov, alergológov, bylinkárov, odborníkov na výživu, jasnovicov, starého liečiteľa, gúrua a dokonca aj veterinára. Každý takzvaný liek len pridával na zvláštnom vzhľade úbohej Kamily, až ji bolo ťažké čo i len spoznať. Vyklíčili z nej korene a bobule, kryštály, perie a dlhý chopatý chvost. Ale nič nefungovalo. Jedného dňa žena, ktorá sa nazývala environmentálnou terapeutkou, tvrdila, že môže vyliečiť Kamilu. Zatvor oči, povedala. Zhlboka dýchajte a zjednoť sa so svojou izbou. Prijala by som si, aby si to nepovedal, zastonala Kamila. Pomaly sa začala rozplývať v stenách svojej izby. Jej posteľ sa stala jej ústami, jej nos bol komodou a dva obrazy boli jej oči. Terapeut kričal a utiekol z domu. Čo budeme robiť? Zvolala pani Krámová. Je to stále horšie a horšie. Začala vzlikať. V tej chvíli pán Krím počul tiché klopanie na vchodové dvere. Otvoril ho a stála tam stará žena, ktorá bola baculatá a sladká ako jahoda. Prepáčte, povedala veselo. Ale myslím, že môžem pomôcť. Vošla do Kamilinej izby a rozhliadla sa. Preboha, povedala a pokrútila hlavou. To, čo tu máme, je zlý prípad pruhov. Jeden z najhorších, aké som kedy videl. Vytiahla z tašky nádobu s malými zelenými fazuľkami. Tu, povedala. Toto by mohlo stačiť. Sú to čarovné fazule? Spýtala sa pani Krémová. Ach Bože, nie, odpovedala milá stará žena. Nič také neexistuje. Sú to len obyčajné staré fazule lima. Stavím sa, že by si nejaké chcela, však? Spýtala sa Kamily. Kamila chcela veľký, kopcovitý tanier fazule lima viac ako čokoľvek iné, ale stále sa bála to priznať. Fuj, povedala. Nikto nemá rád fazuľu lima, najmä ja. Ó, Bože, povedala stará žena smutne. Myslím, že som sa v tebe mýlil. Vložila fazulu späť do tašky a vydala sa smerom dverám. Kamila sledovala, ako stará žena odchádza. Tie fazule by chutili tak dobre. A smiať sa na tom, že ich zjedla, nebolo nič v porovnaní s tým, čím si prechádzala. Nakoniec to nemohla vydržať. Počkajte, zvolala. Pravdou je.
Naozaj milujem fazulu Lima. Myslela som si, povedala stará žena s úsmevom. Vzala hásť fazule a vložila ju Camille do úst. Povedala Camila. Zrazu začali miznúť konáre, perie a vožnité chvosty. Potom sa celá miestnosť roztočila okolo. Keď to prestalo, stála tam Camila a všetko sa vrátilo do normálu. Som vyliečená, kričala. Áno, povedala stará žena. Vedel som, že si tam niekde skutočný ty. Potlapkala Camilu po hlave. Potom vyšla von a zmizla v dave. Potom Camila nebola úplne rovnaká. Niektoré deti v škole povedali, že je divná, ale bolo jej to jedno. Zjedla všetku fazuľu Lima, ktorú chcela, a už nikdy nemala ani dotyk prúžkov. Ďakujem za vypočutie. Nezabudnite lajknúť komentár nižšie a prihláste sa na odber, aby sa vám táto kniha páčila.